Berte toto video fakt vážne. Hlavne ten debil DAP, teda aspoň sa tak menujú, DAP Gaming, a.k.a. Patrick Cora, mi napísal o ten challenge, že kopírujem a neviem, koľko je to vecí, 16. Takže poviem ti tak, prvá vec. Kebyže kopírujem, tak mi to povíš hned. Áno, samozrejme, že kopírujeme všetci. Kopírujeme všetci youtuberi. Nemilióny, to je hrozne. Ne Patrick Cora, to je DAP Gaming. Aha. Každý kopíruje, teda každý youtuber, alespoň ne všetci úplne youtuberi, ale kopírujeme, pretože toto, náš, môj pozdrav. Čaute ľudia, nemám ja jediný na tejto YouTube scéne. On má taký, neviem, aký on má pozdrav, myslím, že čaute ľudia. A potom si to hneď bereš na slovo a rekneš mi, ty mňa kopíruješ. A si ty už normálny? A za to, že ty si to mňam v pláne natočiť, tak už hneď musím kopírovať? Si normálny? Ježiš, nemám slov. Potom, ešte co? Fakt, ten pozdrav, čaute ľudia, má víc youtuberu než iba ja. No. Ešte další vec. Ešte další vec, aby som ktorým chcel povedať, že challenge, ktoré ja natáčam, Chubby Bunny Challenge, natočilo dosť youtuberu. A potom, keď to uvidíš u nejakého slavnejšieho, inačieho youtubera a uvidíš potom to u mňa, že treba som natočil Chubby Bunny Challenge, síce to sa volalo Chubby Snake Challenge, to je jedno, tak hneď mi napíšeš do komentáru. Ty kopíruješ Goga, ty kopíruješ všetkých. Jejš, bože. Oni, že ty nekopíruješ, jaj Mária. Nepúšťaj tam nic. Je, tak. Takže tak, pre toto video bolo všetko, dúfam, že sa vám video páčilo. Jestli áno, dajte like. Určite mi napíšte do komentáru, že nekopírujem, že kopírujem, pretože všetci tu kopírujeme na tejto scéne. Tento kopíruje od toho, ten kopíruje od toho. Zas od toho som to skopíroval ja, co už tým spravím. Tak, určite dajte like, jestli mi nedávajte nic, jestli ste na videu to odber, jestli mi nechci toho nebudu, zdieľajte toto video a s tým šúšom.